stredu 9. júla sa v Topolčiankach začína už 339. škapuliarská púť. Bohatý duchovný program v slovenskom a v maďarskom jazyku vyvrcholí v nedeľu 13. júla svetou omšou o 10:30 na Kalvárii, ktorej hlavným celebrantom bude spišský pomocný biskup monsignor Ján Kuboš. Podrobný program ponúka stránka topolčianky.fara.sk. 19. a 20. júla sa na Skalke pri Trenčíne uskutoční púť k svätým Andrejovi Svoradovi a Beňadikovi. V bohatom duchovnom programe nechýbajú sväté omše s novokňazmi a nitrianskymi biskupmi, grécko-katolícke sväté liturgie či modlitba ruženca. Púti bude predchádzať trojdňová duchovná obnova, ktorú povedú augustiniáni z Brna. Podrobný program ponúka stránka pútnickemiesto.skalka.sk. Spoločenstvo vincentínskych laických misionárov otvára ďalší cyklus misijnej formácie. Ak cítite misijné povolanie, môžete sa prihlásiť do konca septembra. Formačný cyklus bude prebiehať od septembra do júna formou víkendových stretnutí. Podrobnosti a prihlasovanie nájdete na stránke misevi.sk. Milosrdné sestry Svätého kríža pozývajú na trojdnie s blahoslavenou Zdenkou od 27. do 30. júla v Podunajských Biskupiciach. V programe je modlitba ruženca, litánie k blahoslavenej Zdenke a svätá omša. Trojdnie vyvrcholí svetou omšou s arcibiskupom Stanislavom Zvolenským. Svätú omšu v nedeľu 27. júla vám ponúkneme v priamom prenose. Podrobný program nájdete na stránke sestrisvkriža.sk. 19. a 20. júla sa v Gaboltove uskutoční arcidiecézna púť. Tešiť sa môžete na bohatý duchovný program, v ktorom nechýba otváracia svätá omša s arcibiskupom Bernardom Boberom, modlitba ruženca s televíziou Lux či svätá omša s novokňazmi Košickej arcidiecézy. Program vyvrcholí svetou omšou v nedeľu 20. júla o 10. hodine, ktorú bude sláviť žilinský biskup monsignor Tomáš Galis. Časť programu budete môcť sledovať prostredníctvom našich priamych prenosov. Podrobnosti nájdete na stránke gaboltov.rimkat.sk. Od 20. do 27. júla sa bude v Močenku konať už 33. ročník celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok. S predstaveniami vystúpia súbory z Bratislavy, Piešťan, Nitry, Kremnice, Raslavíc a ďalších miest a obcí. Chýbať nebudú sväté omše, adorácia či pešia púť do Nitry. Program vyvrcholí v nedeľu 27. júla svetou omšou, ktorú bude sláviť monsignor František Rábek. Podrobný program je k dispozícii na stránke močenok.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.